Chválený sú si, Mária. Je pochválený Ježiš Kristus a Mária. Vitajte v správach z Medžugoria. Rúženec je najkračším schodiskom, po ktorom vystupujeme do neba. Myšlienka je mládenca Karla Akutisa, ktorý bol blahorečený v sobotu 10. októbra v Assisi. Modliac sa rúženec a sláviac sviatosti, mnohí aj tu v Medžugorí spoznali krásu života v Máriinej a Božej blízkosti. V kostole svätého Jakuba rúženec každý deň začína o 17. Svätá omša o 18. hodine. Poklona Ježišovi v najsvätejšej oltárnej sviatosti je v utorok, štvrtok a v sobotu a o 19. hodine a v piatok v rovnakom čase je poklona krížu. A dnes vás pozývam, aby ste boli láska tam, kde je nenávisť a potrava tam, kde je hlad. Dietky, otvorte vaše srdcia a nech sú vaše ruky vystreté a štedré, aby každé stvorenie skrze vás ďakovalo Bohu Stvoriteľovi. Toto pozvanie kráľovnej pokoja povzbudilo hnutie a humanitárnej organizácie Márine ruky, viac v prílohe. Tu v dvore Medžugorského farského kostola svätého Jakuba sa nachádza kancelária humanitárneho hnutia Máriine ruky. A jej riaditeľ, Jakov Čolo, je našim dnešným hosťom v správach z Medžugoria. Pochválený Ježiš Kristus a Mária, vitajte na veky. Jakov, čo sú to Máriine ruky a ako toto humanitárne hnutie pôsobí? Máriine ruky vznikli v roku 2013. Najskôr to bola jedna kancelária pre núdznych, tak sa to volalo. V roku 2016 vzniklo humanitárne združenie Márine ruky a to sú tie ruky, na ktoré nás po celý tento čas v Medžugorí pozýva Panna Mária, aby sme boli tie vystreté ruky voči každému človeku, ktorý je v núdzi. Márine ruky pôsobia na viac spôsobov. Predovšetkým tým ľuďom, ktorí sú v núdzi, chceme odovzdať to najdôležitejšie, to, čo každý človek potrebuje, a to je naša láska voči ním, že nie sú sami, aby sa cítili byť milovaní, že sa o nich niekto stará, že sú pre nás dôležití. A potom prichádza tá ostatná pomoc. Ja môžem povedať, že sa teraz staráme o viac než 500 rodín. A v dnešnej situácii, v ktorej sa svet ocitol a v ktorej sme sa aj my ocitli a potreby zo dňa na deň čoraz viac narastajú. V čom pomáhame? Pomáhame v potrave, v šatstve, pomáhame s nábytkom, s liekmi, v rôznych potrebách, všetko to, čo je v našich možnostiach. Bohužiaľ, každý deň je čoraz viac tých, ktorí potrebujú vašu pomoc a ako ste povedali, potrebujeme lásku. Srdcia plné lásky majú samozrejme aj vaši volontéri, zvlášť mladí, ktorí sa za krátky čas od založenia združenia zhromaždili okolo vás a potom ste sa spoločnými sílami za pomoci Panny Márie vydali ďalej. Áno, myslím si, že je to niečo prekrásne, pretože dnes vieme, čo sa všetko ponúka mladým vo svete, koľko času mladí trávia na sociálnych sieťach, na mobiloch, ale aj tak vidíme tu v Máriinych rukách, že toľko mladých prijalo pozvanie, ktorí chcú byť tými vystretými Máriinmi rukami a ktorí chcú priniesť aspoň jeden úsmev tým ľuďom, aby sa s nimi aspoň porozprávali, pomohli im v tom, čo potrebujú. A pre mňa je to najväčšia radosť, môžem povedať, zo všetkého, čo sa tu stalo. Akým spôsobom vám môžu vo vašej práci pomôcť tí, ktorí chcú? Predovšetkým, keď sa ma niekto opýta, ako vám môžeme pomôcť, verím, že bez modlitby nič nedokážeme.
Môžem povedať, že my volontéri máme každý pondelok spoločné stretnutie, spoločnú modlitbu. Lebo sa predovšetkým modlíme, aby nám Boh dal silu, aby nám Boh dal viac lásky, aby sme to mohli preniesť na tých ľudí, ktorým pomáhame, a najväčšia pomoc, ktorú hľadám od všetkých ľudí, nech je modlitba pre nás. A potom príde aj ostatná pomoc, ak nám chcú ľudia pomôcť akýmkoľvek spôsobom. Môžu sa obrátiť na združenie v kancelárii, môžu nás nájsť na našej stránke Márine ruky, môžu nás nájsť na Instagrame, Facebooku. A všetkým ľuďom dobre vôle sa chceme zo srdca poďakovať, a túto cestou by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí nám doteraz pomáhali, lebo bez tých ľudí, v prvom rade bez spútnikov Medžugoria, by sme to takto dlho nedokázali. Ďakujeme pekne za tento rozhovor a požehnanie Panny Márie nech vás prevádza vo vašej budúcej práci, lebo toto združenie je jej projekt a aj toto je tiež plod Medžugoria. Drahí diváci, nezabudnite, že aj vy môžete byť Márine vystreté ruky a my všetci sme pozvaní nasledovať jej príklad mesiac čo mesiac. Drahá dieco, drahé deti, som s vami tak dlho, pretože Boh je veľký vo svojej láske aj v mojej prítomnosti. Pozývam vás, milé deti, vráťte sa k Bohu a k modlitbe. Nech je mierou vášho života láska. A nezabúdajte, milé deti, že modlitba a pôst konajú zázraky vo vás a okolo vás. Všetko, čo robíte, nech je na Božiu slávu, a potom nebo naplní vaše srdce radosťou a vy pocítite, že vás Boh miluje a mňa posiela, aby spasil vás i zem, na ktorej žijete. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Do Medžugoria som prvý raz prišiel pred 16 rokmi ako mladý kňaz a teraz som tu už 6. raz ako biskup. Za každým sa ma zvlášť dojal pocit, že tohoto miesta sa naozaj dotkla Matka Božia a že o tom svedčia aj samotné skaly. Povedal náš host, gréko-katolícky biskup z Ukrajiny, Jozafat Moščič, o svojom zážitku Medžugoria, živote v diecéze, vojne v jeho vlasti, krajine, porozprával nám v našich správach, keď tu bol nedávno so skupinou pútnikov. Chváľen Isus Mária. Nech je pochválen Ježiš Kristus za Mária, otče biskup. Vitajte v Medžugorí. Na samotnom začiatku môžete našim divákom povedať o svojej skúsenosti Medžugoria. Moja osobná skúsenosť o Medžugorí je veľmi zaujímavá. Do Medžugoria som prvý raz prišiel pred 16 rokmi ako mladý kňaz a teraz som tu 6. raz ako biskup. Za každým sa ma zvlášť dojal pocit, že tohoto miesta sa naozaj dotkala Matka Božia a že o tom svedčí aj samotné skaly. Tu som sa naučil lepšie modliť a pozbudený tým, ešte ako kňaz aj vo svojej krajine som založil modlitbové skupiny. Tie skupiny sa modlia za mňa, za moju diecézu a spolu s nimi som prišiel do Medžugoria poďakovať sa Matke Božej na všetkých daroch, ktoré nám nadelila. Medžugorie je naozaj výnimočné miesto, kam rád prichádzam k Matke, aby som jej povedal, čo mám na srdci, aby som tu zanechal svoje slabosti, aby som jej odovzdal všetko to, čo nedokážem zvládnuť,
aby ma ona ako prázdnu etériu naplnila Božou skúsenosťou, aby som sa taký obnovený mohol vrátiť naspäť domov. Okrem toho mám tu veľa priateľov laikov, ktorí sa tiež z roka na rok stále menia, narastajú a vidím to aj tu u domácich kňazov. To, že sa všetko mení počas týchto 16 rokov, ako sem chodím a ako si premienia, je pre mňa veľmi pozbudzujúce. Kým ste boli ešte mladý kňaz, chodili ste do Medžugoria, teraz ste tu so skupinou pútnikov. Aká je skúsenosť Medžugoria? Áno, prišiel som s pútnikmi a ich skúsenosť je veľmi rôzna. Najväčšia časť nich patrí modlitbovým skupinám, ktoré sa mi s Božou pomocou podarilo založiť, aby sa modlili za mňa aj za celú diecézu. Som biskup ordinár mladej diecézy, ktorá bola založená pred 2,5 rokmi. Hneď ako som bol menovaný, poprosil som všetky modlitbové skupiny, aby sa modlili na úmysel pre nové kňazské povolania a za dostatok prostriedkov na vybudovanie pastoračnej infraštruktúry. Táto púť je poďakovanie sa Matke Božej, že nás v našich modlitbách vyslyšala a všetci pútnici z modlitebných skupín z mojej diecézy sú veľmi šťastní, že sme prišli na toto významné miesto a sú plní dojmov. Vidím, ako sa aj oni menia. Napríklad tento rok sme sa všetko rozhodli robiť pomaly. Ale na Podbrde sme boli celých 5 hodín a po celý čas sme sa modlili ruženec. Modlili sme sa pri soche Panny Márie, pri Modrom kríži a každý desiatok bola vlastne 10-minútová kázeň. Mali sme pocit, že je možné, treba urobiť niečo menej, ale lepšie a prehlbenejšie. A tak je to každý rok iná skúsenosť. Toto je tá, ktorú mám pre tento rok, pre túto púť. Pana Mária sa v Medžugorí predstavila ako kráľovná pokoja. Aj vaša krajina túži po pokoji. Môže pozvanie kráľovnej pokoja priniesť pokoj do vašej krajiny? To je dôležitá otázka, pretože v našej krajine ešte stále trvá vojna s Ruskom. Podobná vojna, ktorej bola niekedy s Chorvátskom. Je to tajomná, skrytá vojna, v ktorej naši vojaci každý deň hynú, ale o tom sa viac už nehovorí. Sme zabudnutí. Čo môžeme robiť? Naša zbranie, modlitba, ruženca, sväté písmo, sväté sviatosti, všetko to, čo mu nás naučil Ježiš Kristus, to, čo nás učí evanjelium, dedičstvo našich matiek a otcov. Veríme a dúfame, že na konci Boh vyslyší naše prosby. Nevieme, prečo náš národ musí prejsť cez skúsenosť vojny, ale jedného dňa nám to Boh odhalí v nebi. Teraz musíme vydržať a verím, že to s Božou pomocou aj dokážeme. Že sa za nás prihovára Matka Božia, potvrdzuje veľa pravdivých vojnových príbehov. Veľa našich vojakov a civilov, ktorí počas vojny zažili strašné veci, ktoré na nich zanechali psychické následky, až po príchode do Medžugoria konečne našli svoj pokoj. Toto je výnimočné miesto. Hovorím vám, toto miesto sa vás môže dotknúť rôznymi spôsobmi, tak alebo onak, nežne, delikátne. Je tu cítiť akýsi zvláštny dotyk. Ani sám neviem, ako to vysvetliť, ale cítim a pozbudzujem vás všetkých, aby ste sa viac účastnili na týchto pútniach. Podľa všetkým pravidlám, ktoré teraz sú, podľa príkazov, ktoré ministerstvo zdravotníctva uviedlo, lebo oplatí sa sem prísť. Môžete našim divákom predstaviť svoju diecézu? Dobrá otázka. Moje diecéze, ktorá bola založená pred 2,5 rokmi, bolo 13 kňazov. Samotný Ježiš mal 12 apoštolov a mne na samotnom začiatku dal o jedného viac. A všetci sú ešte v tejto diecéze. Veľmi veľa sa modlíme, máme aj nočné bdenia pri zázračnej ikone. Úmysel vždy sa nové povolania a už teraz máme dohromady 24 kňazov. Taktiež Boh povolal aj rád sestier služobníc a teraz máme dve reholné sestry. Veľa budujeme a pracujeme na farskej infraštruktúre. Naša černivecká diecéza sa nachádza v misijnej oblasti Bukovine, kde sú väčšinou pravoslávni a my sme menšina. Je nám ťažké, pretože sme aj najchudobnejšia diecéza. Chýba nám dosť toho.
Ale musíme byť pokojní a pracovať pomaly. Mám pocit, že Boh je na našej strane. Vnútorný pokoj dáva istotu, že všetko je v Božích rukách. Boh môže urýchliť náš rast v jednej chvíli, ak je to na slávu Božiu. Ak to potrebuje, a tak s nádejou a s vierou ideme vpred s Božou pomocou. Toľko v krátkosti o černiveckej diecéze. Oče biskup, môžete nakoniec odkázať vaše posolstvo? Čo by som si prijal? Určite by som prijal častejšie chodiť domov k matke a tam, kde je miesto, svätyňa, kde ešte existuje zjavenie, kde je zázračná ikona. Vždy sa vrátiť domov a všetko prenechať jej. A matka, ako matka, to, čo môže napraviť, napraví. To, o čo môže orodovať u otca, vyprosí. To, čo môže hneď nám dá, ale aj poučuje. Niekedy hovorí, je to dobré, dobre si to urobil. Niekedy dá nejaké inštrukcie, ale v každom prípade je dobré byť doma v matkinej blízkosti. A to by som zažila všetkým divákom, ktorí toto počúvajú, aby prišli a uvideli, že Medžugorje je dobre ako u mami. Na konci nech Pán dá svoje požehnanie všetkým pútnikom. Požehnanie Všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Nech zíde na vás a zostane navždy s vami. Amen. Ďakujem za túto príležitosť rozhovoru s vami. Chceme byť a učiť sa v škole Panny Márie. Na tejto ceste nám pomáhajú františkáni hercegovinskej františkánskej provincii. S nami je dnes páter Velimír Bagavac. Dnes si cirkev pripomína svätú Teréziu z Avily, pannu a učiteľku cirkvi. Ona spoločne so svätým Jánom z kríža obnovila karmelitánsky rád a založila nové kláštory. V jednom svojom diele zapísala o vzťahu voči blahoslavenej Panne Márii. Velebte Boha, dcery moje, že ste dcérami tak dobrej matky a nasledujte ju v jej čnostiach. Rozímajte o tom, aká veľká je jej vznešenosť a aké je dobré mať ju za ochrankyňu. Buďme podobné, dcery moje, veľkej pokore pre svätej Panny, ktorou sme za odeté. Lebo nech sa akokoľvek zdá, že sa ponižujeme, je to primálo, aby sme boli dcérami tak veľkej matky. Nie je dámy, ktorá by bola Boha prinútila na odostanie ako pokora. Ona ho priviedla z nebies dolo na Panny a skrze ňu ho privedieme do našich duší len jedným vlasom. Pamätám si, keď mi zomrela mama, mala som 12 rokov. Keď som pochopila, čo som stratila, celá užielená, utiekala som sa k obrazu našej Panny Márie, roniac slzy, poprosila som ju, aby ona bola moja matka. Urobila som to nezištne, ale veľmi mi to pomohlo. Vždy som u tejto vznešenej Panny dostala pomoc, o čo som prosila. Naša Panna má vo zvyku udeliť milosť tým, ktorí sa chcú utiekať pod jej ochranu. Ja nemám iný liek, než utiekať sa milosrdenstvu Božiemu a dôverovať v zásluhy jej Syna a Panny, jeho presvätej matky, ktorej odev nie som hodná nosiť. Naša matka a Panna stála pod krížom. Jej presvätá duša trpela a umierala krutou smrťou. Ježišovi a Márii je veľmi milé, keď súcitíme s ich bôľami, aj keby sme s tým stratili niečo zo svojej radosti. Jeho presvätá matka bola pevná vo viere, lebo ho dokonale milovala. On jej pomohol svojou prítomnosťou. Skrze jeho presväté synovstvo Boh nám chce udeliť veľké milosti.
Pánovi je veľmi milá každá služba, ktorá sa vyjadruje jeho matke. Boli sme všetci v modlitbe a videla som našu pannu Máriu o veľkej sláve, ako so svojím plášťom ochraňuje náš karmelitánsky rád. Jej krása bola veľkolepá, čo som videla na našej panne Márii. Bola odetá do bieleho vo veľkej žiare, ktorá bola pre naše oči taká príjemná. Panna Mária sa mi zdala byť veľmi mladá. Bola som plná spokojnosti a slávy a chcela som, aby ma nikdy neopustila. Nachádzame sa v mesiaci október, preberáme zrnká ruženca, rozjímajúc spoločne s Máriou o udalostiach z Ježišovho života, ktoré vplývali na dej ľudskej histórie a ľudstva vôbec a človeka, ktorý padol do hriechu a vrátila do života. Je pekné byť v škole Panny Márie. Učíme sa od nej, ako sa modliť a ako sa úplne odovzdať Pánovi. Tú školu, životnú školu navštevovala aj svätá Terézia Avilská, ktorá vo svojom srdci niesla blahoslavenú Pannu Máriu. Preto dnes na jej sviatok sa spolu s ňou utiekajme Márii a prosme ju, aby svojím materinským plášťom ochraňovala cirkev, tento svet a toto choré spoločenstvo, ako ho niektorý deň v Márii Bystrici nazval kardinál Vinko Pulič. Dôverujme Božej láske a prosme Matku Božiu, aby sme vedeli znášať svoje trápenia a uzdravovať ich v Ježišových ranách. Blížime sa ku koncu tohto týždenných správ z Medžugoria. Opäť sme spolu o týždeň v rovnakom čase. A v sobotu vás očakáva ešte jedna katechéza a každý deň prenos večerného modlitbového programu. Sme s vami na internetovej stránke medjugorje.hr a tiež na Facebooku, Instagrame a YouTube. Navštívte aj náš webový obchod na adrese medjugorje.store. Ďakujeme vám, že sa za nás modlíte a zaplatením donácií na PayPal účet nám pomáhate v práci. Lúčim sa s vami myšlienkami dnešnej svätej Terézie Avilskej, prvej ženy, učiteľky cirkvi. Nech ťa nič neznepokojuje, nech ťa nič neľaká, všetko sa pominie, Boh sa nikdy nemení.